No, takže minulý rok by som zhodnotil ako podstatne veľmi úspešný, čo sa týka či už súťaženia alebo zlepšovania mojich vlastne výkonov v súťažiach. Začalo sa to už v jari 2009, keď som vyhral absolútne prvenstvo na pohárovej súťaži v Ilave. Potom som si prvenstvo zopakoval na majstrovstvách Slovenska v Zuberci a potom ma veľmi potešila aj vlastne informácia to, že vlastne môže byť nominovaný na majstrovstvá Európy, čo som vlastne nečakal, lebo som sa nepripravoval s týmto cieľom. A na majstrovstvách Európy som skončil na 3. mieste na 75 kg, čo si ako som vtedy, to bol vlastne môj životný úspech. A hneď nám bolo oznámené, že môžeme sa aj všetci juniori zúčastniť majstrovstiev sveta v Poľsku na jeseň. Takže vlastne už po 2 týždňoch som začal takú cieľenú prípravu na jesenné súťaže, ktoré som takisto, s ktorými som veľmi spokojný, čo sa týka prvého miesta a absolútneho víťazstva na pohárovej súťaži Nimšovej a potom 4. miesto na majstrovstvách sveta v Poľsku v Białymstoku. A čo sa týka vlastne takých mojich plánov do budúcna, tak chcel by som sa teraz na jar zúčastniť majstrovstiev Slovenska mužov v kategórii predpokladám nejaké klasické kulturistiky. Ak, tak možno nejaké váhovky, uvidíme, aká bude forma a moje plány sú nejaké to finále, uvidíme, aká bude konkurencia, všetko závisí aj od toho a ako vrajme aj od tej formy. A zase aj od prostriedkov, aké budú na tú prípravu. Prípravu na tohtoročné majstrovstvá Slovenska v Bratislave som ešte nezačal, začnem ju tak o také 2-3 týždne objemovou formou, objemovou prípravou, ktorá bude trvať maximálne 80 týždňov a tak bude nejaká skvalitňovacia fáza a potom rysovací tréning až po, dá sa povedať, po prvú súťaž, ktorú predpokladám bude nejaká pohárovka, či už v Starobunie alebo v Žiline.